dneska ideme hrať, neviem čo to je. Našiel som to. Hop, OK, hneď prvý už bol dole. Skúsime, hop. Tam poprvýkrát túto hru, ale ako nehrám, ale idem. Ideme, poď. Keď dáte 20 000 lajkov, tak pôjdeme na to. Idem sa tam pozrieť. Takúto big vision stadial. Takže ako keď dáte 20 000 alebo 10, dajte za 10. Fúha, počkajte. Dobrá. Čo? Au. No, tak. Dobrá, idem. Tak. Ako sú to aj ostatní hráči, takže sa môžete rovno na mňa pripojiť. To aspoň 3. Yes! Takže, hop. Dobre. Skúsim jeden trik. Čo ti dáva? Ja som dal legendárny trik. Prepačte, ale som trošku... Čo ti dáva? OK. Boom. Čakaj, skúsime taký malý. Dobre. Skôr preskočil. Boom. To bolo málo. OK. No tak. Idem ho skúsiť dobehnúť. Debil. Neviem, na čo som padol na hlavu. Tak? Ne? Kurde. Takže, počkaj. Hop. Boom. Už som si myslel, že zase skapem, lebo už mám ešte 5 životov, pardon, som pomýlil čísla. 5 životov ešte mám. A už len 4. A ja ešte body, no za 8 minút, to neviem, či skončí, alebo za 10 minút asi to skončí. Takže hop. A musíte dať tých 10 000 lajkov plus, lebo ako môžem akože z tej výšky skočiť pár backflipov dozadu, alebo dosť, alebo dopredu, alebo neviem, hociaké triky sú. Alebo tu môžeš ísť takto, pochodiť takto,
Tak. Hoci jak. Kudně pozadu. Takto. A jdeme na východ. Počkajte, idem iba na vecko. Už som tu. Sorry za zdržanie. Bol som na vecku. Dobre, tak asi dám iba 6. Takže čus.